spraviť je to, že by si sa sám predstavil, lebo ono, keď čítame niekde, že Daniel Pastierčák, tak tam nie je, že Daniel Pastierčák, dvojbodka, pilot, alebo dvojbodka niečo, ale tam Daniel Pastierčák, dvojbodka, niečo čerka, niečo taký dlhý zoznam, čo všetko si, čo všetko robíš. A mohol by si sa prosím teda predstaviť? Otec, syn, manžel, som teda kazateľ, ako si hovoril, píšem knižky, malujem obrazy, kreslím, vystupujem, komentujem, píšem články, ja neviem, čo všetko robím. Ale za tým všetkým je len jedna jediná téma, bytostný rozpor. Ten rozpor by som vedel pomenovať asi tak, že na jednej strane som si uvedomoval, že je to úžasné, nepochopiteľné, zázračné, že existuje. Som otázku, že čo sú tie témy, s ktorými pracuješ, čo sú tie témy, o ktorých píšeš knihy, čo sú tie témy, o ktorých rozprávaš, medituješ, tak to sú práve tieto, alebo ešte niečo? Ale keby som menoval všetky tie témy, tak oni majú spoločný menovateľ a to je moja bytostná túžba poznať, byť otvorený pravde taká a taká.